The DJ spot. Then it goes a little something like this. Tento beat prší les, ale je, prší les, ale je. Čo je? Sleduj, jak to znie, no. Prší les, ale je, prší les, ale je. Čo je? Slovo za slovo, prší les, ale je, prší les, ale je. Čo je? Prší les, ale je, prší les, ale je. 90 BPM, prajem všetko najlepšie, veľa šťastia, veľa zdravia, šťastné a veselé. Prší les, ale je, ale váš web funguje. Zdravím celú vašu bandu a DJ a Spanka tiež. Prší les, ale je, na celý slovenský rap. Bodaj by sa utopili všetky srnky skurvené. Milá moja, zatvor dvere, lebo bude kurva zle. Už sem nepustíme ďalšieho, čo to za stoje. Pravá hlava, prvá, druhá, pod, makaj, zaber, čekuj, jak to zo mňa srší pod, zo mňa prší na zem. Nepovedal som, že by som nechcel byť ten posol pravdy. Žiadna žúrka, ale búrka, tak si kurva zober dážnik. Áno, ešte raz, prší les, ale je, prší les.